Actimel nám priniesol Pokémonov. Actimel prednedávnom zverejnil ich nový zberateľský dizajn flaštičiek. A tentokrát máme to šťastie, že ide o Pokémonov. Nazbierať sa dá až 23 Pokémonov a balenie je vždy predajné po 4 kusy. Túto príležitosť musím využiť a ísť pochytať čo najviac Actimel Pokémonov. Idem skúsiť šťastie do Lidla, Teska a Kauflandu. Začal som s Lidlom, kde som ale nebol vôbec úspešný. Actimel som síce našiel, ale nie Pokémon kolekciu. Hneď vedľa Lidla je Kaufland a popravde niečo mi hovorilo, že tam idem na istotu a určite nájdem to, čo hľadám. Po chvíľke hľadania to tak aj naozaj bolo a tadá, našiel som Pokémonov. Bez zbytočného obzerania, koho na flaštičke mám a koho nie, som zobral 5 balíčkov, čiže 20 flaštičiek. Do tretice som skúsil Tesco, kde som ani dlho nehľadal a Actimel Pokémonov som našiel hneď a dokonca za bezkonkurenčnú cenu. Zobral som 2 balíčky, čiže ďalších 8 flaštičiek. Dokopy mám teda 28 flaštičiek a potrebujem nazbierať 23 Pokémonov. Môj lov na Actimel Pokémonov bol celkom úspešný a z 28 flaštičiek, ktoré som si kúpil, som nazbieral 20 Pokémonov. To znamená, že z celkovej kolekcie 23 Pokémonov mi chýbajú už len 3 poslední. A myslím, že to je Squirtle, Venusaur a nejaký tretí, o ktorom ja sám neviem. Tak teda, na zdravie.